Samozrejme ešte aj novembri sa dajú nájsť, ale tak obžratý. Fakt krása, povedal. Ukáž. Dneska sa mi celkom žíva si ten pokoj a kľúda. Prechádzam, že či náhodou niečo nenájdem. Krásny, poriadne. Tam proste milujem každé to obdobie. No. Tu ešte nedajú pokoj. Babička. Tuto už pobalím. Nie sa za čo hanbiť, že čo. A využiť to na leukoplast. Zastavuje to krvácanie. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft a ja som sa vybral ešte dneska do lesa. Pôjdem ešte pozrieť nejaké huby, hríbiky. Už asi to bude také posledné, takéto jesenné. Potom ešte v zime budem chodiť isto na nejaké tieto huby, ako je uchovec bazový. Takže to, ale teraz už sa dá povedať, že už by som pomaličky to ukončil, lebo dneska už, zajtra sa dá povedať je 1. november a samozrejme ešte aj novembri sa dajú nájsť, ale tak mám tých húb kopu nasušených, takže to stačí, netreba to preháňať a zasa budem venovať v prírode niečomu inému, ako to mám rád, čo ma napadne, ale idem sa troška s týmto lesom aspoň rozlúčiť a vy si môžete so mnou popozerať, ako to vyzerá teraz, keď už tí farby v tom lese sú také úplne jesenné, čiže to je paráda a či ešte niečo nájdem, to je jedno. Zobral som si niečo dobré na relax, na pochuťku, že si tu spravím niekde na nejakom peknom miestečku. Troška oddychnem, zrelaxujem, nie je to o tých hubách, ako vždy vravím, ale o tom si to užiť v tej prírode a uvidím. Neviem, či na mňa hento niekde nepriletela táto vzdocha. Palomena prasína, lebo cítim ju, to je taký smradlavý chrobák a však je neškodný, len strašne smrdí a keď ho niekde máte na sebe, tak cítite len smrad. Ale presne má takú typickú vôňu, smrad by som povedal, tak sem tam sa mi to stáva, že na mne niekde pristane a potom musím čuchať. Ale to nevadí a my sa
pomaličky niekde presunieme a idem to tu troška ešte povzerať, či náhodou nenájdem ešte nejaký ten hríbik. No, tu ešte čosi rastie. No, to je suchohríb hnedý. Akože týchto som ešte rátal, že ich tu nájdem, no ale tento je dosť obžratý od tých slimákov, no ale tak, no uvidím, no. Ale tak, aspoň oko potiším. No, tuto aspoň čosi máme ešte zabudnuté. Tie suchohríb hnedý ešte. Takže ako tu behám po lese, tak proste je tu však ešte čosi rastie, ale už to nie je také, už dá sa povedať, že mám pocit, že už iba také nachádzam, len také, ktoré niekto tu nechal a už nejaké tí nové huby a hríbiky už nerastú. No. Je to aj z toho dôvodu, že je strašne sucho, ako čo sa týka teplôt, tak ako tie sú fajn, ideálne by boli. Len sucho, táto jeseň zatiaľ bola taká suchá. To vidíte aj na tej zemi, všetko je suché. A vlastne podhubie, čo je pod zemou, na to, aby fungovalo, nepotrebuje vyháňať plodnice, čiže tí huby a hríby, ktoré potom vidíte na zemi, a preto to robí len keď sú ideálne podmienky. Čiže podhubie funguje ďalej, len nevyháňa tí plodnice, čiže hovorím, keď musia byť ideálne podmienky, potom rastú huby. Ale nevadí, možno ešte niečo nájdeme a idem to tu ešte poobzerať a hovorím, aspoň bude pekná prechádzka. Tak, ale vidíte, že predsa sa ešte dá niečo nájsť. No ale vidíte, je to obžraté. Ale nožičku má poriadnu. Ale aj takýto poteší, keď človek tu uvidí ešte. Ešte tu mám nejakého mini kamuša. No a ten vyzerá dobre. Síce malinký, ale fajn. Tu sú také troška jemne, ak sa hovorí, predsušené tie hríbiky, lebo ako hovorím, je sucho, ale nevadí. Aspoň si to užívam pekne v tom lesiku. Není ani chladno ešte, takže paráda. No a čo sa mi tu schováva ešte? Jo, to vyzerá krásne. No jasné. Suchohríb hnedý a ten vyzerá krásne, úplne zdravúčko. No, to je pekné, poteší. Tu máme nejaký kúsoček, ale už celkom obžratý. No ale ten vyrastol do fajných rozmerov. No. Uvidíme asi, čo si z toho bude ešte. A jak som predpokladal, títo suchohríby hnedé, tie ešte sa dajú nájsť. Aj pekné kúsky, no to je nádhera toto. Juj, ten je krásny, a to je úplne zdravý. To vidíte podľa tej farby. No tak predsa. Aj tá noha poriadna, ešte tu vidím vedľa hneď ďalší. No takže paráda. No a ty čo, priateľu? Ukáž sa mi. Dá sa. No a ďalší krásavci. Jeden je tu. No
Ani tieto suchohríbiky nedá tu ešte schovať tí ďalší prciak. No, tie sú krásne. Takže ďalší krásavec. No, farba pekná. Hovorím, táto moja hora na suchohríby hnedeta nesklame každý rok. Tu takto ešte koncom úplne tej jesene ešte človek dokáže pekne ponachádzať. Hlavne tieto, no dneska zatiaľ dubáčik nič, ale tak uvidím, možno sa tu niekde ukáže ešte aj ten. No a ďalšie sú také tí ukážkové, títo suchohríby hnedé. Kanášti si není moc zažratý. Nie. Fakt krása. Týmto som ešte rád, tieto mám rád, tieto suchohríby hnedé. Tieto práve jesenné. Tu ich vždycky takto nájdem. No. Krásny. No tak priatelia, tak tento vyzerá dokonalo. Ten vyzerá nádherne. Pozrite sa, čo to tu vyrástlo ešte. No paráda. Zajtra 1. november a vidíte ešte, čo sa dá krásne nájsť. Keď viete, kde hľadať, no paráda. Ten je nádherný. Ďalší kamarát. Tu máme čosi, no. V jakom stave bude? To už slimákov aj taký, to nech sa nájde aj slimáci, tu je ešte jeden. A ten je tiež taký. A tu vzadu. Z toho by ešte čosi mohlo byť, ale toto sú zrovna nie nejaké ukážkové, ale môže byť. No ale nie som náročný, ale keď už tak už takto by som povedal. Ukáž sa mi, tuto už ako si to začalo plesnivieť zo spodku, ale toto by to mohlo byť dobré, tak to vyzerá fajn. No zatiaľ to vyzerá takto, hovorím dá sa povedať zajtra 1. november, nie je to, nemám sa myslím si za čo hanbiť, aspoň niečo a mňa poteší aj ten jeden, keď človek tu nájde. Dneska sa mi celkom aspoň pár ešte čo človek doma dosuší. Kým není toho nejako extrémne veľa, tak ani človeka to už potom ani sušiť toľko nebaví v takom veľkom množstve, takže radšej vždycky ja chodím často a radšej keď nájde nejakých pár pekných kúskov a dá si to usušiť a potom niekedy do tej kapusnice, hlavne vianočnej, to je úplne inak chutí, keď si človek nazbiera tých hríbiky alebo nejakej takej hríbikovej omáčky, spraví si z tých, ktorý si človek sám nazbiera. Je to potom o niečom inom a to proste milujem. Teraz si pôjdem niekde na chvíľku aspoň dať niekde vodičku a potom ešte budeme pokračovať, možno ešte niečo nájdeme.
Ja sa trocha osviežim. Dneska už je také, dá sa povedať, ešte celkom fajn. Neviem, koľko môže byť stupňov, možno 14. Čiže ešte sa to dá. Uvidíme, aké bude ďalšie počasie. Neviem, či nemá prísť nejaké zase ochladenie. Aj som si bol dneska ešte kúpiť nejaké tie túto veci, že si niečo jednoduché, že si dám tu na jedenie. No, dá sa povedať niečo také, čo som objavil, hovorím, že vyskúšam. Tuto si dám v prírode, že keď už je to takéto ukončenie tej hubárskej sezóny, že si niečo špeciálne, tak ono je to vždycky o tom, že človek si tu spraví tú pohodu tak, ako má on rád a proste užíva si ten pokoj a kľud. Jak som bol dneska ešte ráno v obchode, hovorím, neznášam ísť do obchodu, keď zajtra má byť sviatok, je 1. november, keď je to zatvorené a tí ľudia sa bláznia. Ja som si chcel len, že kúpim niečo a hovorím, že ja to fakt neznášam byť medzi toľkými ľuďmi. Už som sa tešil, že konečne potom vypadnem niekde do hôr, kde budem len ja a príroda a pokoj a môžem si to vychutnávať. A keď som videl tí plné koše a všetko, jeden deň zavretý a ľudia nakupujú, aké by mal byť koniec sveta. Ja som si len tuto niečo kúpil, že si dám a čože zajtra nejako prežijem ten jeden deň. To bude pravý survival. Že keď nepôjdete do obchodu jeden deň. A už teraz som vo svojom živli, už si to môžem vychutnávať. Nikde sa neponáhľať, proste a to proste milujem a v prírode to je človek, mi to tá príroda umožňuje byť len sám so sebou a proste si vychutnávať len to, že človek sa napije tej vody tu a dá si ho, dajme tomu, do nejakej svojej obľúbenej pohárika. Samozrejme môžeme si to dať aj z fľašky, ale v prvom rade je to o tom, že si to vedieť vychutnať v tej prírode a samozrejme aj v živote. Priatelia, normálne mi srdce zaplesalo. Túto kúsoček len tak, jak som oddychoval, hovorím, že jak oddychujem, tak sa tu prechádzam, že či náhodou niečo nenájdem. A tuto zrazu z ničoho nič idem okolo, len a čo si to tu vyrástlo. No to je nádhera toto. Ničoho nič. No tak to je pecka. No, možno to bude aj veľkolepé ukončenie jesenej hubárskej sezóny tento rok. Ale krásne, veľmi ma to potešilo. Ideme si ho vytrhnúť a pozrieme si ho zblízka. No je krásavec. Kopu hliny na ňom ešte bol dobre schovatý. No ukása mi. No, nádhera. To je krásavec. Ukážkový, priatelia. No priatelia, pecka. Tu. A že vy vidíte ten krásny poriadne vzadu. Tak to je paráda. To je paráda. Nádhera. Pôjdeme si ten pozrieť zblízka. Ten je krásny. No, pecka. Ukáž, kamarát, v akom si stave. No a ten je nádherný. To je krásavec.
No neskutočné. 1. november zajtra a vidíte, čo sa ešte tu dá krásne nájsť. Hovorím, nie sú žiadne premočené, ja ich volám, že už sú troška predsušené, ale nádhera. To maskovanie je fakt úžasné, pozrite sa. Malý kamoš, ale nádherný. Ako môžete vidieť, tak v tom lese to už úplne vyzerá nádherne, jesenne. Tí farby hrajú, zase je to niečo iné. Ja ako vždy často spomínam, proste milujem každé to obdobie v tej prírode. Vždy je to niečo iné, vždy sa všetko mení a to je proste nádherné. Môžete chodiť 1000 ráz po tom istom mieste, po tej istej cestičke a zase je to, za každým je to niečo úplne iné a to je nádherné na tom. No, hovorím, už som čosi ponachádzal, no už by možno aj toho stačilo, však idem ešte kúsoček pozrieť, lebo už mám celkom toho dosť, na to ani toľko som nerátal, potom sa to už zmení potom, že kto to bude čistiť toľko, no, neviem ako to máte radi, či ja rád hľadám, rád som v prírode horšie, potom čistenie a sušenie tých rýb a krájanie, to ma až tak moc nebaví. Ale preto hovorím, niekedy lepšie, keď človek toľko nenájde a rýchlejšie to má urobené. Ale nevadí, no však človeka to poteší a čistenie budem riešiť potom. No a vidím, no nedajú mi pokoja, nedajú, no čo už s vami, no. Ale kamarát, ty si vyrastol do nejakého zvláštneho tvaru, niečo mu asi bránilo v raste. Vieš, pokrútený. Ešte tam máš asi aj kamaráda dole si mal. No tak, nie je to žiadna sláva, ale poteší. No a tuto tiež pekne vidno, jak už sa ten les pomaličky, jak sa by som to povedal, zafarbuje do iných farieb. A je to nádhera, zase aj tá jeseň, keď všade je kopa lístia, to opadáva, tak to je tiež zážitok. No. Tak toto ani nebudem komentovať už. Krása. Pecka. A paráda.
No a ja už sa idem troška posilniť, čo som si kúpil dneska. Bože, zase tí kuklorodky všade otravujú, ešte nedajú pokoj. Nejakú špecialitku, nejaký sírček. Ženičky. Nič sa mi nechcelo robiť, tak som dal takúto somarinu. No, neviem slušne, ale to skoro 6 € to stálo. Nič, som zvedavý, čo to bude za tú cenu, ale tak čo. Ale keď už tak si to tu vychutnáme. No, to si otvoríme. Na veľkolepé ukončenie rybárskej sezóny si spravíme piknik. Dobre. Nemusí to byť zlé. Si tu dám takýto môj obľúbený sírček. Doplníme. A môžeme veselo piknikovať. Tak dobrú chuť, priatelia, no. Čo to je za špeciálne? Tuto. No. Mini bagetka. Také chrumkavé. Oliva. Môže byť. A ten sír. Taký slaný. No ale dobré. Nemôžeme sa sťažovať. Každého rožku trošku. Ja si tu vychutnávam, čo som si to kúpil. Neviem ako vy, ale ja rád skúšam všelijaké nové veci. No však tuto šunku, či to je jak prosciutto. To poznám, ale to balenie hovorím, je to bez roboty. Aj tie olivy to sú také akési iné. Také asi špeciálne. Aj ten syr taký slaný, akú zvláštnu chuť. No ale výhoda pri týchto vecoch, ktoré ste ešte nemali, neviete, či to tak má chutiť, alebo je to pokazené. To je veľká výhoda. Mini bagetka. Áni, dobre je to. Ja sa pomaličky tuto už pobalím. Pôjdem ešte tuto pozrieť po ceste späť, že či náhodou niečo, nejaký ten hríbik ešte nenájdem, ale už aj stačí, mám toho celkom dosť. A pôjdem pomaličky domov. Ako môžete vidieť, takže myslím si, že nie sa za čo hanbiť, že čo si
sa mi zadarilo aj dneska. A tu na tejto padlej breze rastie aj brezovník obecný. Je to drevokázna huba, ale je veľmi sa dá využiť. Napríklad keď máme nejaké poranenie, tak namiesto leukoplastu si spraviť. Dá sa to nakrájať na také tenučké plátky a využiť to na leukoplast. Má to takéto antibakteriálne a liečivé účinky na rany. Takže je to veľmi dobrá, zaujímavá huba. Ale nie som poranený. Ono sa to používalo aj na obťahovanie ostrie, ale není to. Nečakajte od toho nejaké zázraky, ale na očistenie noža je to dobré. Aj čajík sa z toho dá urobiť. Je to proste, treba si naštudovať, má to veľa využití. A tento brezovník obecný a potom ešte práchnovec kopitovitý našli aj v tých pozostatkoch toho muža z doby ľadovej Ociho. A tiež mal u seba tento brezovník obecný a práchnovec kopitovitý. Jedno sa hlavne používalo na založenie alebo prenášanie ohňa, ten práchnovec kopitovitý a brezovník obecný, ako hovorím, na rany, zastavuje to krvácanie, má to rôzne účinky, ktoré pomáhajú sťahovať tú ranu a liečiť ju, a samozrejme ako čaj by mal mať nejaké pozitívne účinky, neviem či na žalúdok alebo také niečo. Treba si to pozrieť, ale je to veľmi, neviem či aj zabíja to rakovinotvorné nejaké bunky alebo také niečo. Takže je to zaujímavá vec a v prírode je strašne veľa vecí, ktoré sa dajú využiť. Priatelia, ja sa s vami rozlúčim s hubárskou, dá sa povedať, asi jesennou sezónou. To ukončím, už asi stačilo tých húb, však mám toho dosť a netreba to zase preháňať. Takže aspoň niečo, aj teraz som už nečakal, že to bude takéto ukončenie tej jesennej hubárskej sezóny. Takže som tomu rád. Samozrejme do prírody budem chodiť stále. A ešte aj tých hubí však pôjdem, ale asi počas, keď bude zima. Na uchovec bazový, Judášové ucho pôjdem možno na nejakých tej báze čiernej pohľadať. Tam ešte pôjdem na nejaké také tie huby. Proste v prírode je stále čo robiť. Za každé obdobie asi človek môže nájsť niečo, čo ho baví, a ja mám tú výhodu, že ma v prírode baví, dá sa povedať, úplne všetko, čo s tým súvisí, a to je na tom úžasné, a hlavne, že človek tu má proste tá jeho fantázia a tu sa medze nekladú, takže čo ma napadne, to robím, samozrejme v rámci slušnosti a úcty k prírode. A to by bolo všetko, priatelia, a my sa potom vidíme na budúce pri nejakom videu z prírody, a samozrejme poprosím a budem rád za like, za komentár. Kto ešte nemá odber, tak aj za odber, a uvidíme sa potom na budúce. Čaute.